že bývam na Slovensku asi viac ako 20 rokov, menej ako 25. Mám šialený život, šialené pady, veľa udolení, tmavé časy. Mám ešte veľa požehnané v môj život. Mám ešte veľa dobrota, veľmi krásne chvíli. Veľa uzdravenia, čo som zažil v mojom živote. A se všetky zle, a se všetky, čo je dobré, jeden vec, čo viem na isto. Boh je dobrý. A On mi prijal. Aj keď som sa cítil, že na nič. Keď som cítil odmienutý. Som cítil, že krehký je zlomený človek. Boh stále ma miloval. A keď som padol taký hrozný do hriechy, Boh stále mi miluje. Nie o tom moje hriechy bolo dobré. Ale kvôli jeho láska mohol som zmeniť. Mohol som stať ako človek, kde som ja dneska. Kvôli nemu žijem. Mohol by som dávne mŕtvy. A Boh mi zachránil môj život viackrát. Ježiš je reálne. On žije. On je tu. On vás miluje. A chce mať vzťah s vami. Ja viem, že prídem z toho nie od učenia cerkvi. Ja prídem z toho učenia toľko ťažkých časí, čo som mal v mojom živote. A ako osobne, ako Boh mi zachránil. Keď som bol sám z mojej spálne, mal som veľmi zlé zážitky s drogami. A môj mama, otec stále hádali. Bolo veľmi tmavý čas. A ja som zdvihol gitaru, som hral proste gečko. Som hral do okolo, som nevedel veľmi modliť. Som si to veľmi ďaleko. Ale prišlo chvíľu, keď som začal volať na Bohu. Je napísané v knihe Jakuba, v Sveté písmo, že priťažuje bližšie ku Bohu a On priťažuje bližšie k tebe. A takto sa stalo, že ja som volal z Bohu na moje celé srdce. A Boh prišiel do izby. Nikdy